chalani, pre Boha. Bolí mi hlava. No aj všetkým. Zvlášť, keď to máš zafačované. Je to človek, ktorý sa naozaj okolo kulinárstva pohybuje. No, Justin? Justin Topolský? Tak to spieval vážne. To, a teraz, spieva váva. Dokáže robiť ešte aj niečo iné? Napríklad, okrem čoho? Okrem moderovania že a tak trochu pospevovania. Že či nám niekto opravovať zuby náhodou. Že? Dokáže aj niečo iné, jasné. Dokáže aj napríklad vzhliadnúť na chrup. Áno. Tak to, no, tak to je jasné. Justin. Yeah. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Justin Topolský. Yeah. Yeah. Tak super. Ste zamrzli na tom, áno, Peter Justin Topolský, ktorý je tu s nami. Výborné. Bol mi už veľmi teplo, že neviete vedieť, ale ďakujem, že ste vedeli. No, prišlo to, ale ja si potrebujem ujasniť jednu vec. Peter, ty si dlho žil v New Yorku. Žijem. Ešte stále pendluješ? No, teraz je to, viete, ako už to je. Už nie si až taký pendler, samozrejme, no. Ale New York je tvoje... Milujem. To je zamilované mesto. Maroš tam bol. Áno, druhý domov. Stále nemám jasno v tom, že ty si študoval... Akú školu? Ty si Ja som študoval medinu, ako zubarinu. Zubarinu si vyštudoval. Áno. Tam si to potom robil. Áno. Ale keď si prišiel na Slovensko, už nie. Chcem vedieť, nie, prečo. Vieš čo, v živote sa naskytnú situácie, kedy robíš, lebo ťa to baví. Potom prišlo toto, tak som začal robiť s jedlom, ale pri tých ústach som zostal. Spievanie ústa, áno, jedlo spievanie, ústa, zubarina ústa. Slováky sme robili spolu s Čekým. Áno, áno. Takže... S Marošom tak sa poznáme veľmi dobre. Hovoríme sa, že zubári, špeciálne zubári v New Yorku, že ty sú naozaj ťažko za vodou, že nemusia ako nič... Ako ktorý? No, ty si tam ešte spomínaš na to, lebo pravdepodobne nebude. Už dlho to nerobím, ale spomínam si rád na to, lebo boli tam situácie, kedy bolo dobre. No teraz už je to všetko úplne ináč. Už v New Yorku si začal s kulinárstvom? Takto. V New Yorku som začal chodiť po tých reštauráciách, pretože to bolo úžasné. A pre mňa to bol šok, lebo ja som naraz videl jedlá, ktoré v živote som nevidel, že existujú. No a potom prišla taká možnosť tu na Slovensku robiť show a ja som povedal, áno, budem, ale ja budem robiť o jedle. To neviem, čo mi to došlo do hlavy. No a potom som to musel naozaj vybavovať, že sme robili 360 show a špičkových šéfkuchárov v New Yorku. Bola to ťažká práca, vážne. A mám za ňu aj 6 ocenení zahraničných, takže som rád. Dve otázky. Príde Justin do Ameriky, chce jedlo, na ktoré by nás nalákal. Aké by to bolo? Ja by som vás nalákal na japonské. Ja milujem tú fajnovosť tej japonskej kuchyne, tie vycibrené ručičky, ktoré tam vymýšľajú veci, ktoré vôbec ani nemyslí, že sú jediteľné. Minule som jedol, bolo to... bledo hnedé, veľmi blbo to vyzeralo, v nejakej tekutine. Ochutnal som a bolo to výborné. A bola to treska v octovom náleve. A teda treščie jatra, tak chcem povedať. Proste pre nás nezvyklé. Toto ja mám rád, takéto veci. Potom ešte posledná otázka. Príde Peter Topolský na Slovensko a chce nalákať Američana na niečo slovenské dobré. Čo to bude? No budeš sa diviť, ja tom rozdelené do krajín, keď za mnou chodia ľudia, že Američania... Moc ti nemajú radi brinzové halušky. Brinza im zapácha. Ale napríklad, že pyrohy, tak to sa idú udúpať za pyrohami. A napríklad, kto má rád brinzové halušky, to sú Japonci. Minule sme robili takú fúziu s japonskou kuchyňou, prišla jedna šéfkuchárka. Vymysleli sme fór, že musíte urobiť slovensko-japonskú kuchyňu. Ona vzala brinzové halušky a miešala ich s krevetami. A bolo to výborné. Neviem, či by sme to by jedli, ale ja som to jedol. Sú. Takže na budúce, ak náhodou niekedy pôjdeme do New Yorku, veríme, že už si môžeme dať aj brinzové halušky niekde na Manhattane. Ale ja vás pozývam. Aspoň dnes na jedlo, ktoré sme pripravili, takže dobrú chuť. Váže? Áno, máte tu jedlo, jasne. Od teba? Fakt? No tak od jedného môjho kamaráta, šéfkuchára, majiteľa reštaurácie, ktorí to pripravili pre vás. Drahé publikum a porodcovia. Peter Justin Topolský, náš host, ďakujem. Ktorému ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel, nech sa ti darí. Veľa úspechov. No a také pozdravenie, samozrejme, také pomyselné na diaľku aj s vami. Ďakujeme, že ste boli s nami. Veľa zdravia, krásny večer. Povidíme.
Nie, teraz vážne, keď povedal Maroš, že trenky, toto je telocvik za sociku, akurát to mám na tvári. Trenierky. Ja mám také, že čisté, že očuraté. A dievčatá by mali mať také modré. Áno, áno. Mali... Alebo biely pásik. Tak to, lebo tí, ktorí už mali viac peňazí, tak tí si kúpili, to bol podpultový tovar. Červené trenky, ale s bielým pásikom na boku. To už boli čávovci. Ale náš učiteľ telozvyku ťa poslal prezliecť, že akože... Mňa? Červené. Nikdy. Teba nie? Neposlal, lebo ja som s bielým pásikom nikdy nemal. Ty si bol s hnedým vždy, no. Ja? No. Chlap hovorí, že nie, ty koľko vážiš? No čo si, to nepoviem. Jo, aspoň prvé tri čísla.